Čaute ľudia, moje meno je Bedy. Moje meno je Twingy. A toto je Lukáš Geňo. Takže toto je ako prvá informáčka ohľadom nášho kanálu. Ideme natáčať vlogy a hry. Hry budeme natáčať, myslím, že Crysis, Fifu, Vodko. áno, a vlogy budú u mňa doma, u tohto čuráka a U mňa nebudú. a budú s týmto tu, alebo ešte s našim sponzorom Davidom Bološom. Plaket. Dajte si ho na Facebook. Bude s nami natáčať ešte Ondrej Zátroch, to je úplný buzerant, ale má celkom dobré vtipy. Tak toto je iba počkaj, ja taká sa budem maličká informáčka. Takže budeme natáčať aj vlogy, všetko možné, unboxingy, keď nám niečo pošlete, challenge, no. Áno, pri prvých 50 odberoch dáme challenge. Dúfam, že to dosiahneme čo najskôr. Za týždeň, no. No dobre, takže toto by bol asi koniec, tak čau.